Volám sa Eva Lajčiaková, na kandidátke politickej strany Priama demokracia, volebné číslo 22, som číslo 4. Viacerí sa zaujímate o náš nepodmienený základný príjem, ktorý máme v našom programe. Pýtate sa, ako bude vyzerať prechod na nepodmienený základný príjem pre súčasných a jestvujúcich dôchodcov. Takže týchto občanov môžeme v podstate rozdeliť do troch kategórií. Súčasní dôchodcovia, občania v produktívnom veku, ktorí sú už zúčastnení na dôchodkovom systéme, a deti a študenti, ktorí ešte na dôchodkovom systéme zúčastnení neboli. Ako to bude vyzerať v praxi? Súčasný dôchodca má vymeraný už starobný dôchodok, invalidný dôchodok, vdovský dôchodok. Tieto dôchodky im ostanú zachované v plnej výške, plus k týmto dôchodkom dostanú 350 € nepodmienený základný príjem. Druhá kategória občanov, to sú tí v tom produktívnom veku, ktorí už sú zúčastnení na dôchodkovom poistení, čiže ku dňu zavedenia nepodmieneného základného príjmu im bude vypočítaná alikvotná časť dôchodku, na ktorú by im vznikol nárok ku dňu zavedenia nepodmieneného základného príjmu, a k tomu budú dostávať 350 €. A posledná kategória, to sú tí deti a študenti, ktorí ešte zatiaľ neboli zúčastnení na dôchodkovom systéme. Tí budú dostávať, tí najmenší od narodenia, tí, čo sú študenti, žiaci, tak začnú dostávať 350 € mesačne. A tu v tomto momente nastupujú komerčné poisťovne, ktoré majú za úlohu vytvoriť dostatok kvalitných produktov, na základe ktorých bude možné chytiť, uzatvoriť buď životné poistenia, alebo dôchodkové pripoistenia, ktoré v podstate z relatívne malých peňazí, ale platených po celý život, budú si môcť vytvoriť dostatočnú rezervu, a po dovršení nejakého veku, už nebudeme hovoriť o dôchodkovom veku, lebo jednoducho občan sám sa rozhodne, či v 50, alebo v 60, alebo v 70 rokoch, podľa toho, ako mu bude zdravie slúžiť, že už pracovať nebude a bude dostávať 350 € mesačne, plus k tomu si môže nechať vyplácať dôchodkovú rentu, ktorú si bude celý život tvoriť, ale už zo svojich peňazí.